Režisérka Lidia Stevanovič po motivoch diela Antona Pavloviča Čechova Svadba napravila interesantný drámsky projekt za Závod za kultúru v vojvoďanských Rusnácoch. Predstavu, u ktorejšie popri srbskoho bešeduje ešte i po rusky, slovácky, maďarsky, nemecky, francúzsky i po hrečesky. Práve toto predstavu náhodu vidieť mala i publika na memoriálu Nedeľu večer. Popri jazyčného bohatstva predstava na isce šumnomu číslu publiky ponúkla i dobrý glumecký vytvorenia, jak i príhodné špivanky kombinované so tancami. Náhradu za najlepšie glumecké vytvorenie u tej predstavy dostala Alexandra Lender zo Zverbasu a popri nej od predstavníkov ruskojazyčnej zajednici glumeli ešte Igor Horňák i Andreja Beroňa zo Skocura i Sebastian Ňarady zo ruského Kerestura. Dneška na memoriálu nebude predstavy za odrosnutých, ale na 13 hodín odbavená perša dzecínska predstava. Časť memoriálu predvidzeného za dzeci rozpočala predstava na terapii u Milevi, ktorú pririchtali dzeci zo kultúrno-prosvitného družstva DOK zo Kocúra.